Obchodu sa venujem 20 rokov a so spoločnosťou Diamonds International Corporation spolupracujem 8 rokov. Obchod s diamantmi ma očaril od začiatku a oceňujem a som vďačná, že DIC prišlo na trh s týmto unikátnym produktom Diamantová istota, ktorý je pre každého. Mesačným šetrením $60 a ich násobkou získate diamant, diamantové šperky, hodinky a ďalšie bonusy. Z vlastnej skúsenosti viem povedať, že Diamantová istota je pre každú generáciu. Pre mladých, lebo postupne získate diamant, diamantové šperky, zásnubný prsteň, hodinky. Keď ste aktívni, vďaka bonusovému programu zarobíte aj zaujímavé peniaze. Pri vklade $60 alebo ich násobkov získate až 10 násobok vášho vkladu. Diamantová istota je pre dámy aj pánov, ktorí radi potešia samých alebo iných diamantovým šperkom alebo diamantom. Ak ste pasívni v programe, tiež profitujete, avšak s vlastnou aktivitou môžete mať svoj šperk, diamant za o mnoho výhodnejšiu cenu. Aj generácia skôr narodená si nájde svoje, lebo okrem toho, že založíte tradíciu rodinného šperku alebo našetríte na diamant pre seba, pre svoje deti či vnúčatá, vďaka bonusovému programu si prilepšíte aj k dôchodku. Diamantová istota je produkt, ktorý podľa vlastnej skúsenosti preľo odporúčam.